Dať si implantovať čip pod kožu túži každý štvrtý Nemec. Vyplýva to z celonárodnej ankety. Všetky doklady o človeku a jeho zdravotnom stave sú tak na jednom mieste. Ľudia s čipom pod kožou môžu platiť za nákup pohybom ruky. Znamená to však aj stratu súkromia. Pesimisti pripomínajú, že tesne predtým alebo presne predtým varoval v Apokalypse svätý Ján. Na prepínanie programu televízie alebo hranie počítačových hier už nebude treba diaľkové ovládanie. V budúcnosti bude stačiť iba ruka. Dokazuje to experiment univerzity v Pittsburghu. Technológie sa čoraz rýchlejším tempom doslova tlačia pod kožu človeka. Čipy v tele veľké ako rýžové zrnko už nejaký čas implantujú Mexičanom, ktorí sa boja, že ich unesú. Kedysi sa unášali bohatí a známi ľudia, priemyselníci alebo majitelia pôdy. Dnes spokojne unesú aj ľudí zo strednej vrstvy. Čip v tele funguje ako satelitný lokalizátor. Ak aj niekoho unesú, ľahko ho s čipom možno nájsť. V budúcnosti čipy možno nahradia občianske preukazy alebo platobné karty. Jednoducho všetky užitočné informácie o človeku budú na jednom mieste, priamo v ňom. Napríklad zdravotné informácie, ktoré by bolo vhodné, aby boli prístupné, aj keď povedzme človek je bezvedomý a potrebuje akútne nejakú zdravotnú starostlivosť. Každá palica ale má dva konce. Na internete existuje stránka s názvom My ľudia sa nedáme očipovať, ktorá vystríha pred negatívami techniky. Príliš veľa informácií o ľuďoch v nesprávnych rukách znamená nebezpečenstvo. Sú kedykoľvek sledovateľní, kedykoľvek zneužiteľní za politické názory, za iné názory, ako sú tie oficiálne a tak ďalej. Odporcovia často hrozia nie len veľkým bratom z kultovej knihy Georgea Orwella 1984, ale aj apokalypsou. V Biblii sa totiž píše, že človek sa bude kláňať čelme a na čelo alebo na ruku príjme jej znak. Odporcovia tvrdia, že tým znakom je práve čip. Ak by to znamenalo, že človek bude môcť byť aktivizovaný a bude možné čítať jeho údaje, bude ho možné lokalizovať, tak potom obávam sa, že tie nedostatky budú prevyšovať výhody. Jaroslav Kravka, televízia Markíza.